Všetci priazňujúci dobrého vína si po roku opäť prídu na svoje. Radimovskí vinári vám už po tretíkrát sprístupnia svoje sklepy so širokým výberom vín aj pre tých najnáročnejších gurmánov. Rád by som vás mene Slovenského zväzu Zahradkárov privítal v Radimove, privítal aj v mojom sklepe na dobrom bielom červenom vínečku. Vážení vinári, vinohradníci a kamarádi vína, Všetkých vás v mene Hrazimovských zahrádkárov pozývame do Radimova na Deň otevrity sklepu, ktorý sa uskuteční dňa 3. septembra od 12. hodiny. Prezentácia sa uskutoční od 12. hodiny v Kultúrnom dome v Radimove, kde dostanete ostatné inštrukcie, ako sa po Radimove máte prechádzať a občerstvení je zabezpečené a tešíme sa na vás. Tak na zdraví. Na zdraví. Na zdravíčko.